Rusi na Mavkus trošku šťastne sa dostali do tejto fázy turnaja, kde vyradili Španielov. Mali to postavené na výbornej defenzíve, ktorú predpokladám, že o ktorú sa budú opierať aj v tomto zápase s Chorvátmi. A keď Chorváti postupili na penalty, takisto aj Rusi, takže šťastie nastala na týchto dvoch stranách, ale v mojich očiach Chorváti majú väčšiu futbalovú kvalitu a majú väčšie hviezdy vo svojom mužstve, ktoré hrajú v top tímoch. Takže ja myslím, že budú diktovať tempo hry a zvíťazia Chorváti v tomto zápase 2-0.